Lucia je mladá, odvážna žena, ktorá dlhodobo čelí jednomu z najväčších idiotov, ktorí sa nachádzajú v našom parlamente, nebudem ho menovať, ale je šikovná, je pracovitá. No a ten druhý pán, ktorý kandiduje za Sasku do Európarlamentu, je slušný, poctivý a vzdelaný človek, ktorý sa vyzná v práve. No tak preto ich budem voliť.